Niektorí sa budete musieť rozhodovať. Buďte však opatrní a jednajte rozvážne. Novú ponuku si musíte poriadne premyslieť. Pre niekoho z vás tu mám odkaz. Pokiaľ budete ochotne na sebe pracovať a snažiť sa o ďalší profesionálny rast, dosiahnete úspech a vaše povýšenie už na seba nenechá dlho čakať. Pripravte sa na väčšiu záťaž. Môže sa jednať len o nadčasy, ale dajte si pozor, aby ste neboli pracovne príliš preťažení. Pri ďalšom vzdelávaní či rekvalifikácii alebo štúdium sa môže stať, že niekto z vás nezložíte skúšky. Nevešajte hlavu. Existuje predsa iná cesta, ktorá vám môže priniesť viac úspechu. Do svojej práce viete dať rozum aj srdce, preto sa teraz budete v zamestnaní viacej angažovať. Pracujete totižto s veľkým nasadením, ale dajte si pozor, aby ste to nakoniec neprehnali až pri veľmi, pretože by ste sa mohli takisto dostať do situácie, kedy sa budete pýtať samých seba. Mám či nemám? Rozhodovanie vám príde veľmi zaťažko. V takej situácii si vážne vezmite na pomoc svoju emocionálnosť a schopnosť empatie. Pokiaľ pracujete ako živnostník alebo z domova a vlastníte kanceláriu, home office, práca vám prinesie uspokojenie. Už totiž to dobre viete, že najlepšie je spoliehať sa sám či sama na seba. Ako zamestnanca vás čakajú nepríjemné zmeny ohľadom pracovnej zmluvy, či preloženie na iné miesto, alebo dokonca prepustenie. Zistite si potrebné informácie, aby ste získali prehľad o situácii na pracovisku a potom môžete bez otálania začať jednať. Pokiaľ niektorí z vás poznáte svoj kariérny cieľ, preskúmajte rôzne možnosti, ako sa k nemu dostať.